Ahojte všetci, srdečne vás zdravím pri tomto novom YouTube kanáli Slovek Inside. V tomto videu by som vám rád povedal, prečo som tento YouTube kanál založil a o čom budú videá, ktoré zverejním v rámci tohto kanálu. Predtým, než začneme, rád by som vás poprosil, aby ste odoberali tento kanál. Veľmi mi to pomôže motivovať sa, aby som mohol robiť aj ďalšie takéto videá. Taktiež zapnite si funkciu titulkov, aby ste videli, čo hovorím. Takže pekne po poriadku, prečo vzniklo Slovek Inside. Mám celkom veľkú skúsenosť s učením cudzích jazykov. Stále používam YouTube videá na to, aby som sa učil cudziu reč, avšak pre ľudí, ktorí sa učia po slovensky, takýto kanál neexistuje. A preto som ho chcel vytvoriť, aby som vám uľahčil učenie sa slovenčiny. Takže v rámci týchto videí budem hovoriť jasne, pomaly, plynulo, podľa možností po slovensky, aby ste počuli, ako znie autentická reč. Pretože veľa iných videí sa venuje vysvetľovaniu gramatiky, taktiež sa tam spomínajú rôzne dobré frázy, napríklad ahojte, ako sa máte a jedno s druhým. Avšak nejaký YouTube kanál není venovaný študentom alebo celkovo ľuďom, ktorí sa učia slovenčinu, a nie je tam, aj je tam vlastne ukázaná normálna slovenská reč. Takže môžete, ak budete sledovať aj ďalšie videá s takto ľahšie a hlavne zábavnejšou a efektívnejšou formou naučiť slovenčinu. V rámci týchto videí a v rámci tohto celého kanálu sa budem venovať hlavne témam, ako je tipy a triky pre učenie sa cudzích jazykov celkovo. Viem po anglicky, po nemecky, dorozumiem sa po francúzsky a učím sa španielsky a rusky. Takže asi 10 rokov, čo som sa naozaj začal venovať jazykom, som natrafil na veľa rôznych foriem učenia, na veľa rôznych dobrých učebníc, aj zlých učebníc, takže dúfam, že vám poradím. A ja verím, že aj vám poradím, pretože tieto tipy sú odskúšané a dúfam, že sa vám podarí dosiahnuť podobných výsledkov ako mne. Taktiež by som rád spravil interview buď s rodenými Slovákmi, alebo aj s cudzincami, ktorí sa učia po slovensky, aby vám poradili, čo funguje a čo nefunguje pri učení sa slovenčiny. Ďalej budem hovoriť celkovo o živote na Slovensku, ktoré veci na Slovensku sú dobré, ktoré sú na druhej strane zlé. A taktiež budem nejakým spôsobom reflektovať alebo hovoriť o dianí na svete. Pretože nechcem hovoriť iba len o Slovensku, ale taktiež aj o témach, ktoré sa týkajú sveta ako celku, ktoré sú globálne. Výborne. Takže teraz by som vám rád ukázal rôzne typy knižiek, ktoré možno použiť pri učení sa cudzieho jazyka. Máme tu dvojjazyčné knižky. Sám som niektoré z týchto materiálov používal, avšak na konci videa vám poviem, ktoré sú najlepšie a aký spôsob učenia ja preferujem.
Takže princípom týchto dvojjazyčných knižiek je, že na jednej strane máte daný text po anglicky a na druhej, alebo teda v tom danom jazyku, ktorý sa učíte, a na druhej strane váš rodný jazyk. Máme tu jednu knižku, máme tu druhú knižku, máme tu tretiu knižku. Dokonca existujú knižky, ktoré sú dokonca až takto hrubé. Táto konkrétna je pre česky hovoriacich ľudí, ktorí sa učia po nemecky. Ďalší typ knižiek, ktorý som používal a ktorý je celkom praktický, ako vidíte, sú konverzačné knižky. Napríklad mám tu veľa, čo sa týka španielskej konverzácie, a v týchto knižkách sa nachádzajú frázy, ktoré sú však využiteľné iba v špeciálnych prípadoch, napríklad u lekára, alebo na ceste, ja neviem, na colnici a podobne. Takže nie sú zlé, avšak nenachádza sa v nich presne tá reč alebo tá slovná zásoba, ktorú potrebujete, aby ste vedeli komunikovať na dennej báze. Máme tu príručku konverzácie po nemecky. Zaujímavé sú aj takéto audionahrávky v aute, avšak ja som ich v živote nepoužil. A ďalej tu máme dokonca táto, zrovna je veľmi dobrá, po španielsky za 3 týždne. Taktiež sa tu nachádza celkom veľa slovnej zásoby, aj trocha gramatiky. Avšak pri týchto konverzačných príručkách stále ostávame pri jednej veci, že sa dajú použiť najlepšie, až keď je človek v zahraničí a potrebuje komunikovať v nejakej situácii. Avšak ak vy neviete hovoriť po plynule, keď nerozumiete plynulej reči v tej danej krajiny. Hej? Napríklad, ak by som ja používal stále iba len takéto konverzačné príručky, ak by som bol v zahraničí, napríklad, toto je nemčina, tak v Nemecku, nevedel by som si predstaviť normálne fungovanie. Pretože v momente, ako by som natrafil na nejaký problém, musel by som sa stále pozerať do tejto príručky. Samozrejme, viete sa normálne naučiť jazyk aj z takýchto príručok, avšak pre mňa to nebol najefektívnejší spôsob. Ďalej tu máme klasické učebnice, napríklad nemčina pre samoukov. Funguje to tak, že najskôr máte nejaký text na začiatku každej lekcie. A potom máte k tomu textu danú slovnú zásobu vypísanú. A ďalej tam máte rôzne gramatické cvičenia a podobne. Mám tu takú staršiu po španielsky, táto je z roku 1966, ešte z čias bývalého režimu. A mám tu dokonca aj takýto slovensko-španielský hovorník, ktorý je celkom zaujímavý, pretože pracuje na princípe kľúčových slov. To znamená, že máte kľúčové slovo, napríklad neskoro, a k tomu slovu máte vypísané dané frázy, ktorých toto kľúčové slovo môžete použiť. Napríklad prísť neskoro, nie, že prídeš neskoro a podobne. Takže tento typ učebníc je asi najpopulárnejší, hlavne pri samoukoch. Avšak stále ostávame iba pri tom, že práve ostávame iba len pri nejakom, ako to povedať, umelom obsahu. Hovoríme tam o fiktívnych ľuďoch, o fiktívnych udalostiach,
A veľmi, veľmi ma to nezaujíma celkom. Radšej si pozriem nejaké autentické video alebo prečítam správy v danom jazyku, ako sa venovať takýmto veciam. Taktiež nie som veľkým fanúšink beletrie a preto tieto dvojjazyčné knižky, tu máme akurát Pes Baskervillský od Artura Conana Doyla, určite poznáte, tak veľmi ma osobne nezaujímajú. Radšej si prečítam iné veci, ale beletria a literatúra a poviedky, romány nie je celkom moja šálka kávy. Ďalej tu máme slovníky. Normálne ľudia ich veľmi často nepoužívajú, hlavne už v tejto dobe takéto papierové, v papierovej forme. Avšak stále sa nájdu ľudia, ktorí keď nejakému slovu nerozumejú, radšej si ho nájdu v takomto hmotnom vytlačenom slovníku. Je to veľmi časovo náročný postup, ako sa učiť jazyk, avšak viem si predstaviť, že je to funkčnejšie. Viem si predstaviť, že lepšie si zapamätáte dané slova, ak ich hľadáte v takomto slovníku. Potom tu máme obrázkové slovníky. Vidíte, že ku každému obrázku je vypísaný preklad, aj vlastne to dané slovo z toho jazyka, z ktorého sa učíte. Taktiež zaujímavý spôsob, avšak určite by som len na tomto nestával celé moje učenie cudzieho jazyka. Tak sme si prešli tých pár spôsobov alebo tých pár typov knižiek, z ktorých sa ľudia učia cudzie jazyky. Avšak, čo mne najviac pomohlo, keď som sa učil po anglicky, po francúzsky, po nemecky, po španielsky, boli práve takíto vlogeri, boli práve takíto ľudia, ktorých videá boli určené pre ľudí, ktorí sa učia ten daný jazyk. Napríklad, teraz nechcem veľmi robiť reklamu, ale ak sa učíte po francúzsky, tak výborným YouTube-ovým kanálom je Inner French a v tomto kanáli ten daný chlapík alebo ten daný YouTuber Hugo vlastne vysvetľuje alebo sa vyjadruje k rôznym témam, avšak hovorí plynule, jasne a zrozumiteľne po francúzsky. Takže mu veľmi ľahko rozumieť a tak ako ja má dole vypísané titulky. Takže prečo to funguje? Je to spojenie vlastne niečoho, čo vidíte, lebo je to video. Je to niečo, čo počujete, ako napríklad nejaká audioknižka. Takže používate viacero vnemov, aby ste sa naučili daný jazyk. Taktiež čítate, pretože máte titulky. Takže kombinovanie takýchto rôznych vnemových kanálov je absolútne nevyhnutné, pokiaľ sa chcete naučiť nejaký jazyk rýchlo. A ďalší problém, tým aj ukončím toto video, ktorý mi vždy vadil, bolo, že mnoho knižiek sa venuje iba len jednej téme, napríklad téme kuchyňa. A povedzme si úprimne, ja som veľmi málo raz potreboval nejakú slovnú zásobu, keď som bol napríklad v Anglicku a chcel som sa nejakým spôsobom dohovoriť, aby som používal tento typ slovnej zásoby, čo sa týka kuchyne. Nemyslím si, že táto slovná zásoba je to, čo chcete sa naučiť ako prvé. Ako prvé potrebujete veľa počúvať a prísť na tú logiku toho jazyka. Potrebujete vnímať tie vetné konštrukcie, ktoré sú podobné s vašim rodným jazykom. Takže
tento kanál sa bude snažiť práve o to. Tým by som aj ukončil toto video. Do konca júna hľadám aj nových študentov, s ktorými by som robil práve takéto konverzácie v slovenčine. Takže ak máte o to záujem, pokojne mi napíšte e-mail alebo ma kontaktujte inými prostriedkami, napíšte mi dole v komentároch, ako sa vám toto video páčilo, aj keď máte záujem o tieto konverzačné hodiny. A vidíme sa na budúce. Majte sa.